Neboli sme umelecká rodina, otec bol akrobat, pilot, matka bola v súbore veľmi známom, vtedy ochotníckom súbore vo Zvolené, ktoré sa volal Detvan, prvou hviezdou. Dokonca dostala ponuku do Národného divadla, no ale láska je mocná čarodejka a keďže 11 rokov s týmto dôstojníkom chodila, vtedy sa to nepatrilo, aby dôstojník mal herečku za ženu, tak vlastne sa obetovala a zostala s ním. Sme sa 19-krát sťahovali, čo u týchto vojakov je dosť obvykle, dokonca 2-krát po rokoch do toho istého bytu. Ale pre nás to nebola veľká výhoda, pretože to sa striedalo Praha, Trenčín, ja neviem, proste všade, kde boli letiska. A my sme samozrejme striedali školy české aj slovenské. Takže a nemali sme kamarádov. To bol dosť veľký problém, pretože vždy sme boli niekde chvíľku a než sme sa tam aklimatizovali, tak už, jak mama hovorila, zavesíme posledný luster a už ideme zase ďalej. Takže toto moje detstvo bolo také cirkusácké trošku. Venovala som sa už na škole takým kultúrnym aktivitám, ale po skončení, keď som si vybrala, že divadelnú réžiu by som rada študovala, tak dopadlo to zle, lebo v ten rok sa neotvára ročník a rodičia, keďže už sa vtedy premiesňovali z Prahy na Slovensko, chceli, aby som študovala, tak mi ponúkli právo knihovedu. No tak sa mi to právo zdalo také, no že hádam to nejak prežijem, ale neprežila som to. V druhom ročníku, keď som ukončila druhý ročník, som vlastne zdúbkala z tej školy a mala som to šťastie, že idúcky po Korze pred univerzitnou knižnicou som zbadala nakrúcať filmárov kariéru Jožka Pučika. A tam tá dievčina, ktorá tam proste klapala to čiernou tabuľkou, ma tak okúzlila, že som sa rozhodla, tak tu je moje miesto. No, proste som išla na kolibu, hneď ma strčili prvý deň na film pána Bielika, Kapitán Dabač. Prvý deň som sa oťukávala, no a už som bola tam. Viete, v tej dobe to všetci sme o tom vedeli, všetci sme sa to učili. Nebolo to niečo také ako keď dnes si mladý človek niečo číta o povstanie, je to pre neho taká fantasmagoria. Hej, vtedy všetci sme tým boli odkojení, takže nebolo to nič zvláštne. Pre mňa bolo jedine, čo ma tak zaujala, som si hovorila, tak toto viem aj ja. Tak som sa prihlásila na herectvo popri tom, kde mi dali papier, že som nevýrazný talent, tak som sa uspokojila a uspokojila som sa s prácou vo filme. A neviem, no ešte čo sa týka povstania, som robila polnočnú omšu, to bola teda pre mňa dosť veľká škola, lebo pán Krejčík to je zase úplne o niečom inom ako pán Bielik. Tak to boli také povstalecké filmy, čo som robila zo začiatku. Ďaká nášmu takému robotníckému riaditeľovi, pánovi Fatulovi, ktorý nedovolil, že keď niekto netočil, že by sedel doma, ale sme mali píchačky a zamestnával nás napríklad v strižni a vtedy sa strihalo iným spôsobom ako teraz, tak sme škrapkali materiál, lepili, proste naučili sme sa všetky postupy, ktoré človek vo filme, pri práci s filmom potrebuje a to je strašne dôležité. Lebo dneska napríklad sa pozeráte na film a vidíte, že režisér, ktorý povedzme je vyštudovaný, nemá páru o smeroch, o temporitme a takéto. To sú všetko veci, ktoré strašne veľa nám dala aj prax, teda práca s rôznymi režisérmi, ale hlavne kino. Lebo naša najväčšia škola, my sme mali taký na námestičku taký starý pivovar na Rybnom námestí a tam išli od rana od 10. do večera do 10. film za filmom. Tam sme si vždy doniesli jesť, vyložili nohy a pozerali denne 5-6 filmov. A to bola teda si myslím, že najväčšia škola, čo sme mohli mať. Ja som robila s pánom režisérom Solanom najviac filmov a môžem povedať, že je to môj učiteľ, pretože u neho som vlastne aj postupovala, čo sa týka funkcií. A práve nedávno keď som oslavovala 70, tak moje dcery mi pripravili taký film s mojimi bývalými kolegami a každý niečo o mne povedal a tam mi povedal pán Solan takú jednu vec, ktorá ma hrozne potešila, že prečo si vlastne ma vybral a robil so mňou všetky tieto filmy a nejak ma tak ako keby učil, posúval. A on hovoril, že vieš, raz prišiel za mnou jeden osvetľovač a hovorí mi, že čo to je za babu, čo to tu nám vzali za klapku.
tá nejde ani do bufetu, aj niekde furt tu sedí a číta knihu. A že to mňa tak zaujalo, že proste som videl, že asi z teba by mohlo niečo byť, tak sa ma ujal a skutočne robila som s ním všetky filmy a naučila som sa strašne veľa. A vlastne ja síce som robila aj s inými režisérmi, ale u neho som vždy postupovala funkčne, čiže tak som sa aj na jeho filme dopracovala k práci pomocnej režisérky. Pán režisér Barabáš bol, moja mama tomu hovorila, ľahké futro. Proste človek, ktorý si z ničoho nerobil problém, vždy sa všetko dalo a spravilo. Elo Haveta to bol človek, ktorý zase mi dal strašne veľa v tom, že ma naučil pracovať s nehercami a s typmi a naučil ma to, že musí mať okolo seba kolektív a dobrých a ľudí, ktorých si ja vyberem, s ktorými ja som na jednej vlnovej dĺžke, aby ten film šlapal. Takže každý z nich mi niečo dal, u každého som sa naučila niečo, tak som za to veľmi vďačná.